Pán Strmeň, je pre nás veľkou cťou, že ste prišli do 7. neba, že sme vám mohli nejakým spôsobom splniť vaše sny, ale mňa zaujíma, že čo to pre vás znamenalo, že ste sa zúčastnili tejto relácie? Pre mňa to bolo takým veľkým vyznamenaním, keď v tomto pokročilom veku sa ešte o mňa, o moju osobu niekto zaujíma. Ja som žil celý život skromne, viete, a nikdy som nemal nejaké také veľké predstavy alebo predsavzatia. A nemal som ani problémy, lebo nekladol som si také veľké predsavzatia, aby ich nemohol splniť. Tak vždy som si tak radšej menej a splniť, ako nesplniť, pravda. No a že v tomto vysokom veku som mohol ešte navštíviť našu obľúbenú televíziu Jojku, ktorú mám ja tak veľmi obľúbenú a každý ňu sledujem. To som veľmi rád a sa mi to bude rátať a budem naozaj do smrti vďačný vám a pracovníkom televízie Joj, že ste ma pozvali na túto reláciu Modré z neba a že som mohol vidieť vaše štúdio, mohol s vami hovoriť. Veľmi si toho cením. Ako na všetky tie veci spomínate tak s odstupom času? No viete, takto by som povedal, že doba od ukončenia vojny je pomerne už veľká, tak už viete, tak sa ako keby sa už tie rany vojny a toho vojnového pustošenia tak šťastie aj zahojili, ale spomienky ostávajú. Viete, spomínam si na mojich dobrých spolubojovníkov, lepších odo mňa, ktorí padli, ktorým už sa nedalo pomôcť. Poviem vám takú jednu vec, napríklad veliteľ Čety začal útok a zakričal chlapci pred, ako zakričal pred, v tom padla mína a otrhla mu bradu. Za pár minút vykrvácal a zomrel. Tiež sme vystrieľali potrebný počet nábojov a bolo treba, lebo Nemci hneď odkiaľ sme my strieľali, tak zamerali tam gulometnú a minometnú palbu. Takže museli meniť palebné postavenia. A ako sme bežali teda na inú pozíciu, jeden náš spolubojovník, prvý pomocník u ľahkého gulometu, skočil na mínu, otrhla mu obidve nohy a kričal: zastrelte ma, mám veľké bolesti. Nemci spustili na nás takú sprku, že otec svojim telom kryl svojho syna. To bol Gusto Krnáč, jeho syn, a Samo Krnáč, jeho otec, vlastným syn, telom ho zakryl. Stalo sa, Nemci začali na nás útok a my sme fasovali po dva ručné granáty typu Škodovka. A môj prvý pomocník u gulometu mal obidva granáty v pravom vrecku. Tá strela práve mu prestrihla vrecko, milimeter keby šla, tak tie dva granáty explodujú, aby nás bolo zabilo všetkých v tej zákope. A teraz si predstavte, aj počasie nám neprijalo, pršalo na nás, zima nám bola, potraviny, voda a strelivo to len v noci sa prisúvalo. Aj to, ak dačo hrklo, Nemci vystrelili svetlicu na padáku a už aj začali útok na naše pozície. Takže viete si predstaviť, nevedeli sme ráno, ktorí z nás ešte dožijú večera. Večer sme nevedeli, ktorí sa ešte dožijeme rána. Tak to asi bolo. Ono v dnešnej dobe, kedy v zásade máme blahobyt ako spoločnosť, žijeme v mieri a v blahobyte, asi si to málo kto dokáže vôbec predstaviť, že aký bol vtedy život. Viete čo, aj my sme boli mladí, aj my sme chceli žiť, všetci, aj tí, ktorí položili svoje životy, aj to boli mladí ľudia, aj tí chceli žiť, aj mali predstavu o svojom živote, o svojom žití. No ale stalo sa, čo sa stalo. Vtedy sme nemali ani predstavy, že ako tento svet po tej vojne bude vyzerať. Ja koľko razy, keď som v noci stal stráž, tak som si koľko razy hovoril, tí Američania majú tie Spojené štáty, tam chodia, pravda, zo štátu do štátu. Keby táto Európa niekedy tak bola, že by to aj tu v Európe sme boli tak zmúdreli a že by to aj u nás tak niekedy bolo. Veď to máme, máme Európsku úniu. Naozaj sú to úžasné výhody. Však môžeme cestovať, kde chceme. Žiadne colnice, žiadne toto. Študovať môžeme, kde chceme,
ano, v ktoromkoľvek štáte. Pracovať môžeme, aha, v Anglicku, kdekoľvek, kto doštuduje, ide si pracovať, kde sa mu práca bude dariť, kde sa mu páči. Takže to som veľmi rád, že takto ľudia žijú.